Tu, tu, vystrelí mi ruky hore. Dobre, skúsime to teraz všetko spolu. Pamätáte si? Skúsime, dobre, tak najprv rúčky, ľavá nožka dvakrát a pravá nožka. Teraz poskočíme, dvakrát klesneme a dúchneme spolu s rúčkou. Raz, dva. Ešte raz si to vyskúšame spolu, takto bez ruky, dobre? Tak najprv rúčky a nožka, raz, dva, pravá nožka, raz, dva, poskočíme, dvakrát klesneme a dúchneme dôžko spolu s rúčkou. Dobre? Ešte raz, radšej ešte raz, dobre? Tak, pravá nožka, raz, dva, pravá, raz, dva, poskočíme, klesneme a dúchneme. Takže je to tu fakt úžasné. Akurát, že nič nepočuť, takže musím takto hučať a vyzerám tu jak blázon. Môžete vymalovať dom. Tie decká to vôbec nevymalovali, sorry deti. Chudák rasu. Teda výmenný bazárik, nič moc. To je všetko, no. Toto je celý domček. Takže tu niekto pokreslil tento dom a napísal tu moje meno. More mio! Niekto tu pozná moje meno? Rastlina. Pekné, páčia sa ti? Áno, však. Pôjdeš sa s nami do učitaček.